Pamätáte si éru uťahovania opaskov? Je to tu zas. V najbližších troch rokoch musíme ušetriť alebo vyprodukovať naviac až 3 miliardy eur. Vplyv na životnú úroveň mnohých ľudí môže byť veľký. Inak ako zvýšením niektorých daní a radikálnym šetrením to totiž nedokážeme. Má niektorí z politikov iné zázračné riešenie. Opýtam sa Jana Oravca, Štefana Kiša a Tomáša Drukera. Vítajte pri sledovaní témy dňa na teatri. Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu televízie TA3 sú všetci traja menovaní. Jan Oravec, Tomáš Drucker aj Štefan Kiš. Vítajte. Ďakujem, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov, páni. Ďakujem pekne Ďakujem. za pozvanie. Mhm. Páni, našou témou sú samozrejme financie. To sú vždy až na prvom mieste, ako sa hovorí. V dnešnej dobe je zaujímavé, že v predvolebnej kampani sa neobjavujú ako vážnejšia téma, ako vypuklejšia téma. Napriek tým správam, ktoré sme počuli od predstaviteľov úradníckej vlády, že ak sa neurobia opatrenia, tak možno niekedy v októbri, v decembri, v novembri by sme mohli mať, začať mať problémy s vyplácaním dôchodkov, sociálnych dávok a tak ďalej, čo už je pomerne silná káva. To znamená, potrebujeme v najbližších troch rokoch zarobiť viac alebo, uh, zarobiť viac, alebo ušetriť asi 3 miliardy eur. Uh, myslíte si, že uh, sa dá vôbec ľuďom vysvetliť, ako sme sa z takmer nulového deficitu štátneho rozpočtu a štátneho dlhu hlboko pod priemerom Európskej únie pred pár rokmi dostali a do takejto vážnej situácie? Nech sa páči, pán Uravec. No, Ďakujem pekne, pán rektor, ja si teda pamätám dosť, ale nech sa aj ostatní kolegovia vyjadria, ja sa nepamätám obdobie, kedy by sme mali že vyrovnané štátne rozpočty. Takmer vyrovnané. Skôr sme mali vždy problém, možno z jedného, z jednou výnimkou sme mali vždy deficitný rozpočet, zostavený teda z deficitný, to znamená, že viac výdavkov než príjmov. Čiže áno, neboli to nejaké dramatické väčšinou deficity, boli to nejaké mierne, niekoľko ale za tie desiatky rokov sa to nazbiera a nazbieralo sa to na nejakých 60% rubého domáceho produktu. Čiže á, to nie je tak, že my sme kedysi zodpovedne hospodárili a teraz zrazu sa tu nejaký problém objavil. Ale dá sa to povedať, tak, že tie financie v minulosti boli v lepšom stave. To konec koncov bude zrejme aj témou našej debaty. Máme tu bývalého šéfa útvaru hodnoty za peniaze. Ešte dokončite, nech sa Áno, tým. skôr si teda myslím, že je to tak, že my sme boli tak mierne nezodpovední a dlhé obdobie. No a teraz nás to tu teda dobehlo. Hej? A k tej vašej otázke, no vy ste to naznačili tak, že ako keď sme mali len dve možnosti, to znamená, že niekde zvýšiť dane alebo škrtať výdavky. A áno, samozrejme, že tých opatrení sú desiatky a v programe sa rastu a stability, ktoré pripravilo ministerstvo financí, sú všetky popísané. A potom ste povedali, že no, ideje zázračné riešenie asi neexistuje. No, súhlasím s tým, že nie je zázračné, ale myslím si, že iné existuje. Respektíve, popri tom, čo tu je navrhnuté, vieme urobiť to, že sa pokúsime rozhýbať ekonomiku. A teda na to, aby sme to mohli urobiť, aby ekonomika rýchlejšie rástla, tak potrebujeme, keď príde výsledok po voľbách, víťazné strany, keď si sadnú a budú písať programové vyhlásenie vlády, tak jednoducho musíme mať celonárodný, alebo teda konsenzus medzi tou novou vládnou koalíciou, že podpora ekonomického rastu je primárna, pretože to je najmenej bolestivý spôsob, ako tú krajinu dostať zo z, z finančných problémov. Medzi riadkami, teda to, čo pripravuje súčasná úradnícka vláda a, ako opatrenia a konsolidačný balíček, je podľa vás úplne zbytočné? Nie, nie zbytočné to nie je, ale myslím si, že to je také jednostranne len e, účtovnícké uh -huh. alebo teda je to taký tradičný prístup ministerstva financí. Potrebujeme viac peniazy, tak kde by sme ich asi tak zobrali, no tak zvýšime niekde dane. A teraz okay. poďme debatovať len, že ktoré dane to tá, majú byť. O tom Minister ja len jednu vetu ešte. Ďakujem Minister financí súčasný vyzval aj politické strany, aby prišli s tým, že teda ako to urobiť. My sme jeho výzvu zobrali vážne a prišli sme so 100 opatreniami. Všimol ktoré som môžu ďakujem zvýšiť veľmi pekne. Mám tú diskusiu rast. Richarda Sulika s pánom ministrom prostredníctvom jednej zo sociálnych sietí. Myslíte si aj vy, a, pán Kiš, že sú tu naozaj dve možnosti, tak ako som to povedal vo svojom úvodnom slove, šetriť alebo nejakým spôsobom zabezpečiť vyšší výkon. To znamená, že tie 3 miliardy za 3 roky niekde viac zarobíme. To som povedal takisto ako jednu z možností. Nech sa páči. Áno, tá možnosť primárne je v podpore ekonomického rastu a tak, aby sme si na ozdravenie verejných financií, tak povediať, zarobili a v ideálnom prípade sa, sa vyhli tým, tým mm. horším, druhoradým opatreniam, ktoré, ktoré by mohli nastať. Kľúčové je naštartovať ekonomiku a, a, a tak, aby sme, aby sme dosiahli vyšší rast a zvyšovanie životnej úrovne, pretože tam, kde sme sa dostali, jednak kvôli objektívnym dôvodom, všetci ich poznáme, jednak COVID, jednak vojna na Ukrajine, ale zároveň by som doplnil aj podľa mňa aj viac nezodpovedným správaním predchádzajúcich vlád v tom, že si nevytvorili taký nevyhnutný vankúš na horšie časy, ktoré nastávajú teraz. a nechali verejné financie v relatívne zlom stave. Aby sme vedeli, o ktorých tých vládach hovoríte, tá, ktorá bola aj s, úč s, účasťou SAS, alebo ešte tie predchádzajúce Pelegriniho a Ficové? Oboje je spomínané v tom, že jednak neurobili tie potrebné zmeny, reformy, a to, to platí pre oba prípady týchto vlád, a teda nenaštartovali tie opatrenia, ktoré, ktoré sú aj súčasťou nášho, nášho predvoľobného programu a budeme ich potrebovať čo najrychlejšie urobiť, aby sme, aby sme si takto zabezpečili ten, ten potenciál, vďaka ktorému môžeme, môžeme aj verejné financie ozdraviť lepšie. A zároveň ten vánku si nevytvorili v tom, že povedzme, že rozdávali tak povediať na hrane, vôbec deficity a, a dlh verejných financií aj za predchádzajúcich vlád Smeru boli na takej úrovni, tak povediať na takom minime, aby sme nedostali pokutu z Bruselu, ale nevytvárali v dobrých Razom, časoch. Teraz opravte, ak sa milím, ale pokutu z Bruselu dostávame nad, troch, nad 3%, tam no. je tie deficity, bolo 1, a tak ďalej, a tak ďalej, no. ak sa správne pamätám ta ten, ten výpočet je komplikovanejší, okay. mm -hmm. ale, ale, ale dlhodobo sme boli sme sme formálne splňali tieto kritéria, ale nevytvorili si ten vankúš mm -hmm. v dobrých časoch, a potrebný a na, na, na zlé časy, ktoré nastali práve práve v tomto období. Ako to vidí Tomáš máš ja sa viem zhodnúť asi s kolegami na tom, že tá situácia v ekonomike nie je zo dňa na deň ne, nevznikla. Dlhodobo sa hovorí o starnutí populácie, o tom, že nám budú chýbať, bude chýbať pracovná sila do budúcna. Ale treba si naozaj povedať, že to, čo sa za posledné tri roky udialo, um, bol obrovský chaos v riadení štátu. Však tie objektívne príčiny, o ktorých hovorí pán Kýž, ako bol COVID, vojna na Ukrajine, to má dosah vo všetkých krajinách ktoré tu sú. Otázka je, ako si s tým kto poradil. A naozaj sme nevyužili tie tri roky. A každý jeden ďalší rok, ktorý tu bude, je veľmi kritický preto, aby sme odvrátili tú situáciu a ekonomika sa nachádza vo veľmi, veľmi zlom stave. To, že či máme 60 alebo skoro 60 zadlženie, je nejaký ukazovateľ a z hľadiska strednodobých ukazovateľov, ktoré aj pravdepodobne zavedieme ako v rámci Európskej únie na hodnotenie našich konsolidačných opatrení, bude znamenať, že, ich nebudeme naplňať. Pretože naše verejné financie z pohľadu 4 plus 10 rokov nemajú šancu ustať to, čo je. A ja podpíšem aj krvou všetko, že poďme robiť hospodársky rád. Nemyslím si, že to dáme tady auto. Budeme sa musieť zaoberať, ako zefektívniť výkon verejnej správy a celého štátu. Pýtať si od ľudí ďalšie peniaze cez dane, e, myslím si, že najprv musíme urobiť domácu úlohu, efektívne čerpať jednoznačne investície. To sa týka plánu obnovy, to sa týka operačného programu Slovensko, ale prorastovými e, opatreniami. Ak chceme niečo urobiť s ekonomikou, musíme samozrejme zefektívniť výkon štátu a každé jedno euro, ktoré máme nielen na bežné výdavky, ale predovšetkým na tie investičné, sa zamerať na prorastové opatrenia. Inak poviem, že sme, povedal by som to aj nepríjemne, ale sme naozaj v zlom stave. A, a chápem, že kolega, ktorý, ktorý je, možno, že to bude vidieť trošku inak, ale tá špajza možno bola v zlom stave aj predtým, ale teraz je v mimoriadne v zlom stave. Mm -hmm. Tak otočme teraz Garde. Pán Drucker prvá vec, ktorú by ste urobili vo funkcii ministra financií, ak dostanete tú možnosť? No poprvé si myslím, že musíme zostaviť... Uveriteľný rozpočet. Viete, dovolte mi povedať v rýchlosti, ako sme súčasťou Európskej únie. My musíme zostavovať rozpočet, ten predkladať aj Európskej komisii na posúdenie k 15. októbru, Keďže táto vláda nezískala dôveru, nemôže, nemá výnimku, musí predložiť vyrovnaný rozpočet. Ale to je zdra papiera vo všetkej úcte, predkladať vyrovnaný rozpočet ktorý je proste nerealizovateľný. To, čo je ten Damoklov meč, ktorý vysí nad nami, sú agentúry. Proste nám hrozí, že ak nepreukážeme, nepredložíme uveriteľný rozpočet aj s konsolidačnými opatreniami, s prorastovými opatreniami, investíciami, ako chceme naozaj vyčerpať peniaze z plánu mm -hmm. obnovy a z operačného programu, nám hrozí, že budeme mať znížený výhľad a následne rejting a budeme sa zadlžovať drahšie a drahšie to bude vytvorené ďalšia špirála k tomu, že to bude len ťažšie a ťažšie sa dostať z týchto prúserov. A ešte ak dovolíte v rýchlosti, ja chodím po Slovensku, stretávam sa s ľuďmi, sú v ťažkej situácii, pýtajú sa na dôchodky, na zdravotníctvo. A to, že dnes nemáme peniaze na zdravotníctvo, nie je nič proti tomu, čo nás čaká, ak nezačneme pracovať. A toto ľudia naozaj nepochopia. Pán Ravec, či, vaša prvá vec vo funkcii ministra. No ja by som určite urobil všetko preto, aby sme spolu so s koaličnými partnermi, spolu s sociálnymi partnermi, so všetkými, ktorí do toho, čo majú povedať, čo najrychlejšie pripravili návrh daňovej reformy. Daňová reforma je niečo, čo mňa mrzí osobne najviac, že sme slubovali aj v programovom vyhlásení vlády, ale nakoniec vedenie ministerstva financí, ktoré bolo vždy obsadené hnutím Olano, ktoré bolo dominantným partnerom vo vláde, najprv teda sa vyhováralo na koronu. Ja si myslím, že aj pri korone sa dala pripravovať dobrá daňová reforma a potom prišlo namiesto daňovej reformy s rodinným balíčkom, ktorý teda vôbec nesplňa to, čo, aj keď sa teda koaliční partnery odvolávali na formulácii v programovom vyhlásení vlády, ale nesplňalo to, že ide o zníženie toho daňového odvodového zaťaženia pre ekonomickú aktivitu, lebo to ide pre niektoré selektívne skupiny obyvateľstva. S SAS som Čiže... započul aj opäť to slovné spojenie rovná daň. Čiže, to znamená ak... čo? Áno. Lebo kedy si to naozaj bolo tak, že dobre, možno, že sa to daňovákom ľahšie rátalo, rovná daň, všade rovnaká a tak ďalej. Uh -huh. No len potom tí, čo predávali ropu, Benzín a ja neviem, čo všetko, mali rovnú de, rovnakú DPH ako tí, čo predávali potraviny, školské učebnice, predávali, predávali zdravotné pomocky a tak, a tak ďalej. To znamená, tam uh -huh. asi to nebolo úplne dlhodobo udržateľné a v súčasnosti je ten trend skôr, aby sa tie dane trošku rozčlenili. Budete trvať napriek tomu na rovnej dani opäť? No, ja si myslím, že základ tej daňovej reformy je, áno, že na zadefinovať ten daňový mix. A zároveň je veľmi dôležité niečo, čo ste nespomínali a to je fiškálna decentralizácia. Viete, decentralizácia je obrovské sústo, o ktorom tu rozprávame už 20 rokov, ale neudialo sa to a niekde treba začať. Ja si myslím, že začať s fiškálnou decentralizáciou a my máme v programe napríklad zámer, aby sme dali viac kompetencií samozprávam, ale aj viac zodpovednosti. A nadefinovali ten systém tak, aby boli aj samozprávy odmenované za aktivitu. Čiže ak sa mi podarí pritiahnuť ekonomickú aktivitu do regiónu, tak aby som nebol financovaný len z jednej dane z príjmov, ale aby to bolo možno mix, ktorý bude odrážať ten celonárodný mix tak aby sa odrážalo to, či ja som prípade, pritiahol firmu do svojej súbornej regiónu, ale dá z ktorá je no, príjmom samospráv, takže no, no, tam ale tam ako sa stávajú, tak, čipa... ako sa stávajú veľké investície. Okay. Veľké investície sa stávajú len tak, že Sario niekoho pritiahne a ministerstvo hospodárstva to teda so Sariom dotiahne do nejakého regiónu. Dôležité je, aby starostovia a primátori mali motiváciu, že keď ja budem aktívny, mm. tak potom aj vo, vo financiách sa mi to výraznejšie objaví dnes, dnes, dnes a to je tá fiskálna decentralizácia. Mm. A samozrejme, teda, pán Bielik, máme aj rovnú daň v, v programe. A dôvod je samozrejme ten, že daňový systém, odkedy bola rovná daň zavedená a ten systém bol relatívne jednoduchý, tak ten degeneroval za tých koľko? takmer 20 rokov pretože sa zase zavádzali nové a nové výnimky. Pán Kejš by tu mohol o tom rozprávať, pretože to má no práve, veľmi... Dobre to vyzerá, keď je to rovná daň, ale robí to naozaj tieto rozdiely, o ktorých som predtým hovoril. Ak sa nie je celkom normálne, že ten, kto predáva ropu, má rovnakú DPH ako, ako ten, kto predáva učebnice alebo zdravotnícke pomôcky. Ja tomu rozumiem, čo hovoríte, ale treba pozerať na to, že aký, aký má ten systém vplyv na celú ekonomiku. A je nespochybniteľné, že po zavedení rovnej dane sme tu mali niekoľko rokov veľmi vysokého ekonomického rastu ktorý skončil so finančnou krízou v roku 2009 no. a odtedy sa moceme niekdy na Otázka 2%. Otázka je, aký to malo vplyv na domáci trh, na našu, na našu vlastnú produktivitu a v rôznych oblastiach. Pán Kíš, spomínal som, vy ste boli šéfom útvaru hodnoty za peniaze, to znamená, posudzovali ste rôzne naše verejné investície a tak ďalej. čo teraz, ktoré tie dane si myslíte, že by boli zrelé na to, aby sa teda prehodnocovali, respektíve ako sa pozeráte na tú aktivitu úradníckej vlády? Má vôbec zmysel ak aj tak rozhodne vláda ďalšia, čo s tým vlastne urobi? Ste priaznivcom nejakého zvyšovania daní? Tá aktivita samozrejme má zmysel v tom, že teda úradnícka vláda ohlásila zámer pripraviť menu opatrení, jednak na strane príjmov, teda daní, aj, aj, aj výdavkov. A, a takisto poznáme strategické materiály, tie vládne, ktoré, ktoré prezentujú aj, aj prorastové opatrenia. Kľúčové je, aby... aby o, o, nasledujúca vláda, ktokoľvek ju obsadí, čo najrychlejšie spustila tieto prorastové opatrenia, a, ktoré by mali byť súčasťou rozpočtu, ktorý jednak súhlasím s tým, že musí byť v prvom rade realistický, a uh, nová vláda ho bude musieť pripraviť aj, vy tam vidíte aj, aj, aj veľmi rýchlo. A rastové opatrenia, lebo m, pán Oravec sa myslím vyjadro že to sú čisto fiškálne záležitosti, alebo pán Druker to povedal, že fiškálne záležitosti, kde môžeme zobereme. To menu, pokiaľ teda my je známe, ešte ne, teda ešte nepoznáme, mm -hmm. poznáme niektoré vybrané opatrenia, opa, opatrenia z neho a teda uh, mám za to, že by malo byť predstavené uh, v septembri. Uh, čo sa týka úradníckej vlády, uh, v každom prípade... Tie opatrenia, ktoré, ktoré by mali byť súčasťou toho najbližšieho rozpočtu a veľmi rýchlo by sa mali zamerať na naštartovanie ekonomiky a, a zlepšovanie životnej úrovne. V prvom rade oživenie a znovu naštartovanie rastu, ktoré nám posledných... A no, vyše 10 rokov pokrývkáva. Dobre, viete, to nie je vec z jednoho roka, to je vec na minimálne jedno volebné obdobie. To znamená, tie výsledky sa začnú prejavovať najskôr v strednodobom horizonte. Tu sa naozaj pýtajú okamžité riešenia hneď potom, ako vznikne nová vláda, ktorá bude musieť veľmi silne uchopiť ne. a opratiť do rúk. Ešte nechám dokončiť pána a potom pán Ravec. Presne tak, preto ich potrebujeme urobiť čo najskôr. Jo, jednak čo sa týka tých, ktoré, ktoré do budúcna čo najlepšie oživia, oživia naše hospodárstvo. A, bude to musieť byť nejaká, do nejakej miere kombinácia. Uh -huh. My dnes už poznáme, a teda verím, že aj, aj, aj vďaka práci útvaru hodnoty za peniaze, uh, viaceré opatrenia, ktoré, ktoré môžu zlepšiť fungovanie, uh, fungovanie štátu, fungovanie uh -huh. rozpočtu. A, na, také, a na... že šetrenie alebo zvyšovanie daní to od vás počuť nebude. No, práve som sa chcel dostať k tomu, k tomu šetreniu, ktoré, uh -huh. uh, teda ako... a už v prvých rokoch by nám... Uh, by nám opa prorastové opatrenia nestačili, pretože ako veľmi správne hovoríte, nejakú, nejakú dobu trvá, pokiaľ, pokiaľ sa prejavia na ekonomike. Je ešte kde šetriť? A, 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 áno, je kde šetriť samozrejme a súčasťou toho, že ak má byť rozpočet realistický, teda technicky povedané v súlade s výdavkovými limitmi, ktoré sú dnes vďaka plánu obnovy už v platnosti, by mala budúca vláda postupne aj vo verejných financiách šetriť. Ten záväzok je pol HDP, takzvané uh -huh. štruktúralne, no, teda zohľadom na ekonomiku. Musíme A... si počkať na to, že kde vlastne teda sa to ešte to šetriť dá urobiť. Vy ste technicky chceli, lebo pán na rade? No, technicky som chcel to, že vy ste povedali, že no tá obre, tak všetci hovoríte tu na hospodárskom raste, uh -huh. ale že to sa tak možno maximálne na konci volebného obdobia prejaví. Nesúhlasím s vami, pretože Existujú analýzy, ktoré porovnávali krajiny, ktoré zaviedli štruktúralne reformy, tzv. štruktúralne, tej reformy na podporu ekonomického rastu, ktoré hovoria, že ten rast sa začne prejavovať o rok a pol. Čiže my sme preto postavili program, ktorý je založený na ekonomickom raste a hovoríme, že ak Saska bude vo vláde, tak máte ľudia istotu, že budeme presadzovať v koalícii novej prijatie týchto opatrení, čo najskôr, aby sa prijavili, prijavili ešte v tom volebnom období. Ďakujem pekne. Pán Rukar, reformy, rôzne tie slova, ktoré mi rovná daň, to mi trošku pripomína tie časy minulé, neviem, či aj vám. Viete čo, ešte, ak, ak dovolíte krátko ste mm -hmm. zareagujem, ale ja neviem, kto dnes bude pozerať túto reláciu, aby sme neobťažovali tých ľudí technickými vecami. Majú toho dosť, majú svoje problémy. Ak ste sa pýtali na čo vlastne môžeme urobiť. A hovorili sme o úradníckej vláde a treba rozdeliť úradnícká vláda a potom ľudia, ktorí sú dlhodobo zamestnaní na ministerstvách. Však to je ich normálna bežná agenda, aby analyzovali, pripravovali. Úradnícká vláda je tu na to, ktorá má preklenúť isté obdobie. Nemá sa zaoberať naozaj veľkými koncepčnými vecami. Tie môže robiť vtedy, keď, ako sa hovorí, má domácu úlohu hotovú. A napríklad to, čo som tu už niekoľko posledných týždňov kritizoval, a to s tým priamo súvisí, je napríklad čerpanie E, projektov z plánu obnovy. Semafory sa neaktualizujú, my neviem, v akom stave to je. E, nestíhajú sa termíny, už nám vypadli rásochy, možno nestihneme železnici. No, ale sa nové termíny. No, ale vypadli nám rásochy, mm, hovorím úplne alo. kvôli tomu, že sa to nestíhalo. Dneska nám nestíhame e, železnice, hovorili sme o Martinskej nemocnice a kopu vecí, ktoré sú pod 50 miliónov, nevieme. Ale prečo o tom hovorím? Lebo... Toto treba začať riadiť tak, aby sme tieto prostriedky, a to sú prorastové opatrenia, efektívne čerpali. A ak zistíme, budeme mať polovicu obdobia čerpania na operačný program Slovensko, ak máme a vnímame tú situáciu, že to nevieme čerpať, nie je to v súlade s tým, čo potrebujeme ako Slovensko. Musíme okamžite od prvého dňa pracovať na tom, aby sme buď prenegociovali, čo sa týka operačných programov a hlavne z plánu obnovy, aby sme začali čerpať. Toto je proste manažerská úloha, úplne zrozumiteľná, aby sme bod po bode prechádzali každý jeden projekt a urobili všetko preto, pretože investičné peniaze, samozrejme cieľenie, aby boli prorastové, sú to, čo máme v rukách. Takže verejné ani to mi, ak okay. poviem, konsolidácia verejných zdrojov, však budeme asi o tom hovoriť, viete, však... To... Posledná vláda, alebo teda tento parlament zaviazal takými štruktúrálnymi výdavkami. Ja som zvedavý, kto si na to akože trúfne toto všetko škrtať. A veľakrát počúvam, že treba sekať úradníkov. Ja si myslím, že treba zefektívniť. Ja som bol minister zdravotníctva, ktorý jediný, a pán Kiš to asi potvrdí, uh, splnil ho, projekt hodnota za peniaze. Neviem o žiadnom inom ministerstve, ktoré by bolo schopné ušetriť peniaze. A bola to extra ťažká robota. Ale som za to, aby sme zefektívnili každé jedno euro. Ale tak že by no, sme sekali počet... úradníkov na ministerstvách, no. to nič nerieši, verte mi z toho počtu ľudí v štátnej správe. Na ministerstvách je zhruba 13 tisíc ľudí, keď z toho zoberieme Vezo 10%, percent, ušetríme asi 50 miliónov ročne zhruba, tak som to no. uh, niekde, uh, niekde videl. Pani, dobre, tak aby sme nedoškodili nenu... to, ako keby okay, sme, okay. sme dávali 10% pomoc ministerstva hospodárstva a súvisiacich orgánov. Takže či by to zase nezačalo iba o výsledku, či budeme efektívnejší, či produktivita práce sa zvýši, či nám verejná správa naozaj doručuje výsledky. Ja mám pocit, že sme zastali v nejakom procese a dokazujeme si, že mám splnený každý jeden papier a na konci dňa nulový výsledok to je naozaj otázkou, že či pri tomto stave, a teraz nielen len financií, ale povedzme zdravotníctva, školstva, v bezpečnostných zložiek a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme vôbec očakávať nejaký ekonomický rast, ale dobre, aby sme no, uh, ľudí nenudili, no, uh, posledná vec, nech sa páči. O, ešte možno, kým prejdeme nejaké ďalšie časti, tak možno obmedzenie, ktoré je dôležité povedať, toho, že ministerstvo financí teraz rozmýšľa, že ktoré dane by sme zvýšili, no tak peňaženka tých ľudí sa nenafúkuje. Samozrejme, že je atakovaná nárastom cien a teraz ako, že my, keď budeme z tej istej peňaženky chcieť ešte zobrať viac na daniach, to podľa mňa to nesedí ani logicky uh -huh. niako. A zároveň treba povedať, že, že dnes už to um, daňové zaťaženie, či už občanov alebo firiem je vysoké. My a v ministerstve financie je maj šampión. A teraz nehovorím, že, že, za vás alebo za, za každého ministra to tak bolo, že argumentovalo, že na Slovensku nemáme vysoké daňové zaťaženie. Veď máme 30 HDP, iní majú 40, 45 a viac. Tak čo chceme? Že my ho potrebujeme zvýšiť. Ale to, čo je dôležité sa pozrieť, že aké je to daňové zaťaženie toho občana v porovnaní s tým jeho príjmom. Čiže keď zoberete jeho celkové náklady zamestnávateľa... Nože čo, by ste dane znížili? Nie, počkajte, a vy, ja chcem aby vám iné Aby rast? Nie je priestor na ich zvyšovanie z toho dôvodu, okay. že dneska v porovnaní s tým príjmom, ten občan platí polovicu toho príjmu no. na daniach, a Svetová banka v rámci projektu Doing Business, ktorý sa už teraz modifikovala, ale robila taký modelový prepočet, že aké je danové zaťaženie firiem na modelovom príklade SROčky. A v prípade Slovenska zistila, že je to daňové zaťaženie vysoké, pretože zase z, jeho, z, z jej zisku to bolo zhruba polovica. Čiže my, Dobre, keď sme na 50%, ráno, tam není priestor nechce, zvyšovať. Nech sa páči. Ja by som naozaj nechcel dnes obťažovať ľudí a hlavne pracujúcu strednú vrstvu a ľudí, ktorí majú nižšie príjmy nejakými úvahovodaniach, Naozaj čakajú, že im pomôžeme s tým, čo ich dennodenne trápi. Ministerstvo financí je, to sú Poviem to úradníci, ktorí sú na to, aby zabezpečili chod štátu, vytvorili podmienky pre hospodársky raz súhlasím, pre podnikateľské prostredie, pre efektívne využívanie verejných zdrojov. To je naša úloha. Na konci je tam niekde človek, ktorý čaká, že bude mať lepšiu životnú úroveň. No. Obťažovať ich, pardon, poviem, že dneska ešte že možno nejakými daňami. Urobme si domácu úlohu v štáte, zefektívnime to, čo sa má vyčerpajme peniaze investičné, ktoré máme, preukážme kompetenciu vo vzťahu k ľuďom, aby sme ich nestrašili, aby nemali pocit, že sme babráci, tak ako to videli posledné tri roky. Lebo potom sa nám naozaj stane, že zvolia si moci akéhokoľvek populistu, čo im čokoľvek násľubuje a bude to katastrofa. Poďme k takej vybušnejšej téme, aby sme neboli len takí suchopárni ekonómovia alebo ekonomicky zameraní, ja teda nie, vy určite. A... Minister obrany, poverený minister obrany, sa si predsa vzal, že ešte do konca tohto volebného obdobia, to znamená za tých zostávajúcich pár dní, ktoré nám zostávajú do 30. septembra a do predčasných volieb, chce obstarať to, čo zrejme potrebujeme na to, aby sme sa cítili bezpečne a mohli cítiť bezpečne, a to je protiletecký systém. To, čo už trošku asi ľudí viac zdvihne zo stoličiek, alebo aspoň zdvihne im obočie, je tá cena. Taký ten patriot americký, 1 miliarda až 1,5 miliardy. Páni, je toto realistické útvar za hodnoty za peniaze? Určite povie, že obranu potrebujeme, ale teraz a hneď a v tak krátkom čase? Otázka, ako rýchlo. Samo o sebe to nie je problém. Je to otázka toho načasovania. My máme ako krajina, členská krajina na to záväzok splniť 2, výdavkov, 2 HDP ako výdavky na obranu. To sme sa zaviazali ako, ako členský štát na to. Čo sa týka... A teraz mi ale pomôžte, v tohto ročnom rozpočte tam máme ka... miliardy na protiletecký systém? A v, a v, každom rozpočte sme sa zaviazali splniť tieto 2%. A, minulý rok sme ho tesne nesplnili kvôli tomu, že tie faktúry, alebo teda samotné platby sa o niečo oneskorili. Čiže tak povediac pomyselne sme akože minuli na, na obranu menej. Je to otázka časového rozlíšenia. Dokonca ani si nesom istý, či sa technicky to vôbec dá takto rýchlo, takto rýchlo zúčtovať. Kľúčové je, aby sme tento záväzok splnili, obzvlášť v kontekste. Ja, Alebo aby sme tomu rozumeli? My máme niekde 1,5 miliardy? Tu sa rozprávame o tom, že možno že v októbri, v novembri, v decembri nebudeme mať na, na dôchodky a na sociálne dávky a niekde máme 1,5 miliardy ož, o, odložených na protiletecký systém. Uh, nevidujem to, to, to konkrétne vyjadrenie, ale, ale mám za to, že o, je to v pláne tých nákupov. To, čo by sme mali obstarávať, nakupovať aj v súlade s hodnotou za peniaze, je, to, je, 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 aby sme plnili cieľe spôsobilosti, ktoré opäť sme sa zaviazali voči, voči našim partnerom v NATO. A, a, a tá jediná otázka je, ako dať a, tento nákup do súladu s ostatnými, tak aby sme, aby sme splnili a, 2 každý rok. A je to skôr už potom, slúbili sme, že nebudeme nudní ekonomovia, ale toto je skôr technická, účtovnícká otázka, akým spôsobom sa to zaučtuje v najbližších rokoch. A podľa môjho názoru nemali by sme to v tomto roku prekročiť, tie 2%, podľa aby by sme to nemali urobiť ani v ďalších rokoch. Mali by sme ich ale splniť, vzhľadom na, na túto situáciu, mhm. ale nájsť Takže taký... si viete predstaviť, že do 30. septembra tu budeme mať novúčičky, a systém Patriot, funkčný, ktorý budeme vedieť obsluhovať, ktorý bude chrániť naše nebo. Opäť, neviem, či sa to technicky dá, ale, ale to je už naozaj otázka hmm. na, na kompetentných a, a priamo na ministerstve obrany. Uh, ale uh, viem si predstaviť, a takto to bolo aj, aj pri predchádzajúcich nákupoch, stíhačky, obrnené transportery a ďalšie, kde veľká časť tej diskusie je, je o, o, o splátkach a o dodávkach, hmm. ktoré vstupujú do toho, do toho účtovníctva, teda na konci dňa do deficitu verejných financií. Pán krátko, ale predsa boli ste aj ministrom vnútra, trošku ste možno dostali aj prehľad o tom, aké veľké investície a zákazky sa tam realizujú, konec koncov aj na ministerstve zdravotníctva. Takáto, čo si myslíte o tom, dá sa stihnúť ešte 30. septembra a čisto technicky, mala to vôbec úradnícka vláda ešte kompetencie robiť takéto veľké nákupy? Pán reaktor, v dvoch rovinách. Prvá rovina naozaj, že štát má zabezpečiť ochranu, bezpečnosť, sociálne služby. A má to byť samozrejme vyvážené a primerané. Nie je to iba o záväzkoch voči povedzme nášmu členstvu v NATO, je to o bezpečnosti krajiny. A to, čo sa má kúpiť, ako sa má kúpiť, ja sa k tomu nemôžem vyjadrovať. Na to sú tu bezpečnostní vojenskí analytici a vôbec nemyslím, že to je o nejakom úradníckom ministrovi. Tá druhá ale rovina samozrejme je, že musí štát schopný by zabezpečovať zároveň aj iné činnosti. To znamená, musí to byť primerané, vyvážená. Tu je politická rovina v tej chvíli. To znamená, áno, vláda, či táto sa toho má alebo nemá, musí vychádzať z nejakých bezpečnostných analýz, či sme ohrození, či si môžeme dovoliť oneskorenie, alebo sa má nakúpiť niečo iné v nižšej. Opakujem, vecnú rovinu nemáme my čo posudzovať. My máme posudzovať to, či z pohľadu všetkých financí sme dokázali zároveň vykryť ostatné zložky, pretože toto je možno jednorázový výdavok, dôchodky sú štruktúrálny výdavok. V tej obrane, aby nám tu niečo nepadlo na hlavu, alebo v možno iných oblastiach, kde by ste podľa vás tie peniaze vedeli využiť lepšie. A my máme toľko potrieb, ktoré proste nedokážeme zafinancovať, že by sme tu urobili populistickú špirálu. Bezpečnosť je jedna zo základných prvkov zodpovednosti štátu, ktorý musí zabezpečiť bez debaty. A môže sa stať, že v danom čase zistíme, že na to nemáme a nevieme to splniť, ale je to maslo na našej hlave a to je zodpovednosť vlády, aj povedala, OK, tieto peniaze nemôžeme na to vyčerpať momentálne teraz alebo na niečo iné. Ale dlhodobo nemôžeme sa tváriť a bolo by absolútne populistické, že nenakupujme zdroje na obranu. Musíme, vidíme, čo sa deje, musíme. A nemôžeme sa spoliehať, že niekto iný tretina nás bude iba chrániť. Mm -hmm. Ale opakujem, má to dve roviny. Či to má byť tento systém, či za toľko e, v, a tak ďalej, to, to nie je naozaj na mňa na to. Ja verím, že to nie je ani o ministrovi obrany, však snáď máme tu bezpečnostný celý tím na ministerstve obrany a vojenský, ktorý to vie posúdiť a prísť s návrhom, ktorý je z hľadiska našich e, e, bezpečnostných a kompatibility správny. Mm -hmm. Ale opakujem, politická rovina je to. Či naozaj si to môžeme v tejto chvíli dovoliť, či nie sú iné priority. Ale nemôžeme sa tváriť, že populisticky toto nepotrebujeme, potrebujeme iba niečo iné. Naši diváci si veľa pamätajú a určite si pri tejto téme spomenú aj na to, že sme tu mali nejaké MIGI, ktoré sme, či sme darovali. To že sme tu mali nejaký systém S300, ktorý sme darovali. Či to boli dobré rozhodnutia a rozhodnutia aj predchádzajúcej vlády, pán Rávec? No, ja si myslím, že keď sa pre, premostím na tú predchádzajúcu debatu o ekonomickom raste, no tak ten ekonomický rast, aby mohol byť, tak potrebuje globálne priaznivé prostredie. A bohužiaľ, keďže máme konflikt vojenský za humnami, no tak ten vlastne dvojnásobne nám znižuje ekonomický rast. Jednak nám, jednak nám odoberá časť toho percenta reálneho rastu, lebo by sme mohli ináč bez toho konfliktu rásť viac. A jednak, presne to, čo hovorí pán Drucker a kolega, že tie peniaze, ktoré vydáme na uh, nejaké zbrojné systémy, nemôžeme použiť nejakým iným mierovým spôsobom. Zároveň ale uh, treba asi mať informácie, ktoré asi nikto z nás tu v tejto miestnosti nemá. To znamená, asi to nie je tak, ako ste to vy vo svojej otázke povedali, že 30. septembra teraz 1,5 miliardy niekto odomkne nejakú pokladničku a vyťahne odtiaľ 1,5 miliardy a dá to niekomu. Nevieme teda, aká je, aká je štruktúra toho financovania, čiže keby sme vedeli tieto detaily, tak by sme sa k tomu vedeli vyjadriť detálnejšie. Ale zároveň hovorím, a to v tej otázke vašej cítim, že jasné, že tá situácia medzinárodná je vážna a zlá, ale zase na druhej strane tých vojakov treba trošku strážiť, ne? lebo samozrejme, že každý sa snaží využiť tú situáciu a všetky tie deficity, nedozbrojenia z minulosti sa snažia teraz akože za pár dní dobehnúť. Ja si myslím, že tiež to musí mať nejaké ekonomické rácio. A na to by sme sa mali pozerať. Mne nedávno, alebo teraz minulý týždeň to bolo, dvihlo obočie dvihol materiál, ktorý vláda schválila podobný. To sú tie nákup 160 vozidiel 4x4. Na jednej strane teda je to tak, že idú byť kupované z grantu Spojených štátov, ale na druhej strane musí Slovensko zaplatiť teda ministerstvo obrany DPH, čo, čo vychádza na nejakých neviem, 35 miliónov. To je zase ďalšia položka, ktorú treba zaplatiť. Zároveň e... zase ja neviem z toho, posúdiť. Z toho, z toho z dôvodu, že si vieme možno takéto auta vyrobiť sami, teda myslím nie sami, ale naše firmy a, a, a blízke. Ja som sa filmy, pozeral... a Tým pádom by sme možno mohli mať aj potom následné dodávky, náhradné diely a tak toto všetko. Tam ste keď my sme boli vo vláde, tak ja som sakramentsky sa da, da, pretláčal to z Ministerstva hospodárstva, aby ma, ministerské materiály mali nejakú štávnu kultúru a aby keď si ho niekto zoberie ten materiál, aby mu dala nejakú informáciu. Teda dávali sme dôraz na to, aby tam tie doložky vplyvov, ktoré sa vypracovajú k tým materiálom, mali hlavu a petu. Mm. Tak som si napríklad otvoril doložku vplyvov tomu, materiálu a teda príliš veľa som sa toho tam nedozvedel, musím povedať. Opäť hodnota za peniaze, ak by sme sa mali na to pozrieť z tohto hľadiska, a aj, aj čo sa týka toho nákupu viac účelových vozidel, tam hneď bola veľká kritika z tých dvoch dôvodov. Jednak teda, že Čínova na to vláda vôbec nárok a potom, že by možno mohli pochádzať takéto auta aj z vlastnej výroby a dávať ľuďom tú prácu. No tak hodnota za peniaze má dve časti: peniaze a v tomto, čo sa týka výdavkov štátu, 2% HDP a druhá časť hodnota, zabezpečiť, zabezpečiť čo najviac hodnoty za, za, za tieto peniaze a v tomto prípade čo najlepšie plniť ciele spôsobilosti a cieľe, ktoré majú, ktoré majú naše ozbrojené sily, tak aby sme sa mohli čo najlepšie v prípade Všetci dúfame, že také niečo nenastane, ale v prípade potreby čo najefektívnejšie brániť aj jednak samostatne, okamžite a, a s pomocou spojencov nejako strednodobo a dlhodobo. Čo je prípad dnes, dnes Ukrajiny a je samozrejme v našom aj ekonomickom záujme veľmi eminentnom, aby, aby Ukrajina sa ubránila a uspela a v tomto konflikte, pretože tá cena za, za, za potenciálneho konfliktu je jednoducho obrovská, jednak, jednak priamo, že už dnes sa bavíme, že 2% sú samozrejmosť, kedy sme si dokonca pár rokov dozadu sme minali 1% a nebolo to ani predmetom verejnej diskusie. Ukrajina ako náhle zažila to, to bezprostredné ohrozenie ešte, ešte z prvého konfliktu v roku 2014 musela zvýšiť svoje výdavky na vyše 4 HDP. No a to sú... už sú na 5 yes, takže tak. to zbrojenie ale... je samozrejme na Ja jednu vetu, že to sú, to sú, to sú priame výdavky, ktoré, mm. ktoré by sme museli priamo dať z rozpočtu. A, a potom sú ďalšie, a, a, ktoré súvisia s ekonomikou. A, a majú obrovskú veľkosť, jednak uh, správa dlhu by bola, bola, by bola výrazne uh, mm -hmm. väčšia, uh, pretože investori by sa k nám nehodn nehodnuli, boli by sme pre ratingovky a pre okay. potenciálnych pre investorov to rizikovejšia zdačilo, krajina. Prísko, a, okay, a zahraničné investície samozrejme, tak povedať by sa mohli zabudnúť a, a, táto naša predchádzajúca debata o ekonomickom raste by, by, ostala v takom prípade v rovine teórii. Ja, ja, ja čo, sti, ja, bači, sti. Sti. Ešte raz to skúsim zvýrazniť. Jedno vec je technická debata, čo potrebujeme, k tomu sa my nemáme vyjadrovať. Druhá je, čo sú priority a chápem, máme záväzky 2%. Ja sám som ten človek x krát povedal, že máme si to plniť, ale rovnako si to máme plniť vo vzťahu školstvu, rovnako si to máme plniť zdravotníctvu. Bol som minister zdravotníctva, porovnaní to, koľko dávame na zdravotníctvo, považujem, že dávame spomedzi krajina, hlavne sa budem porovnávať Českou republikou menej. To znamená, ťažko budeme vysvetľovať teraz niekomu, kto tu pracuje, že prečo nedávame peniaze tam. Musíme hľadať balans. Možno nebudeme mať dneska tú schopnosť akože dať 2%, možno ju budeme mať. Treba vidieť čísla na stole, ale opakujem, dajme to. Proste nepoďme politikarčiť, pretože jedna vec je, že štát musí zabezpečiť obranu a musí zabezpečiť aj dobré sociálne a in iné služby v štáte. A to je politické už rozhodnutie potom, mm. ako tieto peniaze prečerpať, alebo teda e, rozdeliť. Pán Horavec, vychádza na vás posledné slovo, ale už veľmi krátko, nech sa Dobre, páči. Tak hodnote za peniaze a pán Kiš bol Mr. Value for Money e, na ministerstve financií. A... Určite dosvedčíte to, že ja som sa vás zastával, keď na vás útočili iní politici, napríklad Milan Krajniak sa netají tým, že keby bolo na ňom tak, také inštitúty a útvary, ktoré sú na ministerstvách, čo niečo analýzujú a obmedzujú politiku, že on by ich najradšej zrušil. Tak pamätáte si, že som sa vás opakovane zastal. Ale nedá mi teda nerypnúci na záver do vás, že, že všetko, čo ste robili, bolo OK. S výnimkou jedného vybočenia, a to bola tá nešťastná očkovacia lotéria, kde ste teda tomu ministrovi financií dali ten certifikát, že bola to, splnilo to všetky nároky no, na hodnotu to, za peniaze. Prečítajte si to hodnotenie, ktoré, ktoré je na internete samozrejme zverejnené a tam sa dočítate tú, ten, ten, plný príbeh, ktorý sme k tomuto povedali a, a, a nedá, nedá, sa takto, nedá sa takto skrátiť. Vôbec, sme to, ste to sme si, hneď a vôbec sme sa nedotkli toho, čo sme si hovorili a to je bohužiaľ tá ten náraz tých cien, o tom, čo sme chceli debatovať, samozrejme je to energetika, bývanie a podobne, myslím si, že si to tiež zaslúžilo debatu. A poslednú vec len k tomu poviem. Dnes som zachytil a mám pocit, že nebyť tejto politickej debaty, tak sa banky ani nerozhýbu. A to je možno aj to, prečo hovoríme, že keď to nejde sa, samé, tak možno bude musieť v istých chvíľach zasiahnuť štát. A nie je to nič nové, funguje to všade vo svete. Ale hádam nás pán Bielik pozve a budeme mať možnosť povedať, že nie len štát ide rozhýbať ekonomiku, ale že kto rozhýbe ekonomiku sú podnikatelia a preto treba robiť aj Uh, uh, opatrenia, ktoré máme. I teda v programe. Niekedy ten štát dobre, musí dobra, viete dobra. zasiahnuť aj k podnikateľom, no. videli sme to aj v Amerike, keď padol finančný sektor, samé banky to nerozhýbali a nerozhýbal to ani FED, keby nezasiahol štát v tej chvíli. A tak to je, ja dobre, som no za toho, to, že štát nemá suplovať podnikateľov. Ten bailout tiež nebol úplne najšťastnejší, pretože tie peniaze sa nakoniec na trh nedostali, ale dobre, to už je uh, ďaleká, ďaleká história, ďaleká, páni. Ďaleká. Veľmi pekne vám ďakujem a ako ste spomínali, budem veľmi rád, keď budete opäť našimi hostiami. Príjemný večer. Ďakujem. Ďakujeme za pozvanie. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste nám venovali. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.